vákuum, ako rastie v mojom mozgu v strede. Prichádza otázka a čaká, kým ju pozvú k sebe. Od ticha píska v ušiach, oči sa len oprú k stene. Odpovede nemáme a hádanky sú rozluštené. Tak smutné princípy mať robotu a zarobiť. Špinavé papiere, kto vravel, že chce draho žiť. Povinné platby z mojej výplaty mám založiť. Poisťovne, fondy, štáda nedvihnú ma na nohy. Do práce za tmy a keď prídem domov zase tma. Telka hra čupnú platňu, jak keby sa zasekla. A ty chceš svadbu priviesť vlastné deti na svet zla. Zase hľadáš šťastie, pôjde maximálne za svetka. Kde beriem pesimizmus, vytvára sa v plúcach. Skreslená realita nie je šokujúca. Neviem sa brániť zlu, keď sám som jeho súčasť. Lebo podporujem systém, ktorý smrdí hnie znútra. Nemôžeme zastaviť a čakať, kým sa rozmotá. Nevral mi, že máme čas, ten mechanizmus rozkotá. Nerozumiem pravidla, tak nehrám tieto hlúpe hry. Potrebujem svetlo, ja chcem vrátiť ľuďom úsmevy. Nemôžeme zastaviť a čakať, kým sa rozmotá. Nevral mi, že máme čas, ten mechanizmus rozkotá. Nerozumiem pravidla, tak nehrám tieto hlúpe hry. Potrebujem svetlo, ja chcem vrátiť ľuďom úsmevy. Co ti jede ta loď? Čau. Nazdar. Nedáme foto? Jepi. No luxus, to je úplně lahoda. Čum, už je dole. Čau. Čum, brnko plus. Zadělil. To je jedno, málo. Ty to zadělil. Čo? Cítim to vákuum, ako rastie v mojom mozgu v strede. Prichádza otázka a čaká, kým ju pozvú k sebe. Od ticha píska v ušiach, oči sa len oprú k stene. Odpovede nemáme a hádanky sú rozluštené. Tak smutné princípy mať robotu a zarobiť. Špinavé papiere, kto vravel, že chce draho žiť. Povinné platby z mojej výplaty mám založiť. Poisťovne, fondy, štáda nedvihnú ma na nohy. Do práce za tmy a keď prídem domov zase tma. Telka hra čupnú platňu, jak keby sa zasekla. A ty chceš svadbu priviesť vlastné deti na svet zla. Zase hľadáš šťastie, pôjde maximálne za svetka. Kde beriem pesimizmus, vytvára sa v plúcach. Skreslená realita nie je šokujúca. Neviem sa brániť zlu, keď sám som jeho súčasť. Lebo podporujem systém, ktorý smrdí hnie znútra. Nemôžeme zastaviť a čakať, kým sa rozmotá. Nevral mi, že máme čas, ten mechanizmus rozkotá. Nerozumiem pravidla, tak nehrám tieto hlúpe hry. Potrebujem svetlo, ja chcem vrátiť ľuďom úsmevy. Nemôžeme zastaviť a čakať, kým sa rozmotá. Nevral mi, že máme čas, ten mechanizmus rozkotá. Nerozumiem pravidla, tak nehrám tieto hlúpe hry. Potrebujem svetlo, ja chcem vrátiť ľuďom úsmevy. To musíš niekde podľa mňa povedať, že nič mohla dať. Idem. Nesme tí ľudí nechcel povedať. Kokos, to trošku dropí. Co vám tam padlo všechno, říkejte. Počkej, Vyšetřuj ho. To je bůh. Přehnaný pergamen. Proč já to nic nemám? Však ty se z toho ani nedotkla. Já?